vypresoval tu na pravou stranu Gončárovi. Se snaží o prejník okolo Šimčáka. Center do 16 a gól! Samuel Mráz otvára skóre dnešného stretnutia. Výborne teraz Alberto Delgado, po ňom už Veriton Luis Gutierrez. Mráz sa dostáva do príležitosti, pekná prihrávka. Nie je to gól, ešte možno, skvelý Volešák. Hra stále pokračuje Ebele. Ebeleho prudký center, Mráz dáva gól a Senica vyrovnáva na 1-1. Aj Vukan Savičevič teraz spravil chybu, Hudák sa ju snažil napraviť, ale Seničania vyražajú dopredu. Traja či štyria. Ešte je tam však Kornel Saláta a Boris Sekulič. Kalaviškov center, pekný. No a Mráz páli a Mucha kapituluje. 34. minúte Samuel Mráz. Ktorý odkopával loptu. Sa musí mať Hudák na pozore a Hudák robí chybu, Hudák robí veľkú chybu. Kornel Saláta neobrátil loptu a Samuel Mráz. Pozor na ďalšiu šancu Senice a predsa len gól. Strelcom gólu bol ale Švanc, nie David Epetris, čo je situácia, ktorá nás takisto veľmi zaujímavá, ale venujme sa teraz tomu, čo sa deje v Senici, domáci futbalisti. Je opäť Pape Makusár, ale loptu získavajú domáci, v strede poľa Mráz. Pekná prihrávka a tamto Michalík musel riešiť. Pretože sa niekto z jeho hráčov zranil na trávniku. Toto vyzerá veľmi zaujímavo. Veriton bol postrčený. Vedúci Samuela Mráza. Stíha Erik Jirka, to je plné ihrisko. Presúva sa z jednej strany na druhú, ale tu Šturina, jeho tretia šanca v zápase. Pirulo, ukazujú sa mu na pravej strane voľní spoluhráči. Vybral si Samuela Mráza. Mrázovi nabieha. 24. Nám stále chýba akcia, ktorú by sme vám vedeli zopakovať, ktoré by sa udialo niečo zaujímavé. Samuel Mráz. Teraz dlhá lopta, príležitosť a je vyrovnané. Na konte Trenčína a totiž inkasované góly na súperovom ihrisku. Krásna prihrávka okolo. Veriton si zasekol nádherným spôsobom, bol sa ráda, ale teraz... Samuel Mráz. Igor Gonča v prvom polčase niekoľkokrát dokázal podporiť útočnú snahu svojho mužstva, dokázal... Ďalšia pekná kombinácia hostí. Už bol offside. Senica dobíja Baštu. Toto bola žrť, nebol to gól. Lopta skončila na bránkovej čiare a domáci odkopávajú loptu do bezpečia.